V duchu myšlienok hodných šírenia sa 22. júna v Kežmarku poprvýkrát organizuje konferencia známa pod značkou TED. Formát TEDx ako program miestnych podujatí rovnako propaguje nezávislé myslenie, iniciatívu a zámer objavovať nové možnosti. Ako a prečo sa zúčastniť, vám prezradia už samotní organizátori. TED je svetoznáma konferencia, ktorú usporadúvajú v Amerike a pozývajú na túto konferenciu inšpiratívnych a zaujímavých ľudí z celého sveta. TEDx je zase formát, ktorý je licencovaný a vyrába sa teda, organizujú to ľudia po celom svete. Musia získať licenciu a takúto licenciu sme s priateľmi získali aj my. Keďže máme na tomto podujatí zastúpených mladých i starých, a väčšina z týchto ľudí je v určitom vzťahu s Kežmarkom. Verím, že pritiahneme čo najviacej ľudí na toto podujatie a hlavne by som chcel zdôrazniť to, že sa nejedná o klasickú konferenciu, ale o podujatie, na ktorom sa naozaj šíria dobré myšlienky, inšpirujú sa ľudia a je to o energii, ktorú si vzájomne ľudia chcú dať. Tento formát, TEDx, sa môže organizovať v počte 100 miest. Vstupenky sú v predaji, predpredaji. Všetky informácie o tomto podujatí si môžu nájsť ľudia na webovej stránke tedxkežmarok.sk. A tam je aj registrácia a tam môžu ľudia teda si zaregistrovať sa a kúpiť si tieto stupenky. Keďže lístky sa samozrejme míňajú a vzhľadom na nízku kapacitu, teda iba 100 miest, a bolo by dobré, aby sa poponáhľali.
Podujatie TEDx predstavilo v Kežmarku nielen zaujímavé osobnosti, ale tiež vyvolalo intenzívne diskusie. K pestrým témam sa mohol vyjadriť ktorýkoľvek účastník. Prehliadka tvorivých myšlienok, inšpirácia, ale najmä otvorené diskusie. Na podujatí TEDx v Kežmarku to iskrilo. Ja nepíšem preto, že by bol niekde problém, ale napríklad blog ma zaujal tá téma písať a hodnotiť a kriticky sa pozerať na prácu novinárov, pretože nie vždy tá práca novinárov je taká a dodržiava tie etické pravidlá, ako by mala. A naopak, niekedy novinári vynaložia strašne veľa energie na svoju prácu a nie je tu toho, kto by ich pochválil. Takže nie je to len tak, že by som ich kritizovala, ale keď zistím, nájdem nejaký zaujímavý projekt, tak upozorním na neho čitateľ, že by si ho všimli, že by si tú televíziu pozreli. O vás sa hovorí ako o človeku aj toto v súvislosti s TEDom, ktorý sa vybral niekoľkokrát k Slnku. Ja som sa dostal pracovať do oddelenia fyziky Slnka a my sa zaoberáme výskumom slnečnej koruny na Lomnickom štíte. Lenže tento výskum slnečnej koruny na Lomnickom štíte nie je celkom dokonalý, lebo nemôžeme pozorovať tú koronu v celej jej kráse a vo všetkých fyzikálnych vlastnostiach a morfologických, tak sa zrodila myšlienka niekedy v roku 1972, to už robili aj niečo naši predchodcovia, že poďme pozorovať slnečnú koronu na tie miesta zemského povrchu, kde teda sa vyskutujú úplne zatmenia slnka mesiacom. To slnko pre nás bežných laikov sa zdá, že je nemenné, ovšem to slnko sa mení tak ako my. Povedzme, po dobu 20 rokov sme takmer nemení, ale každý deň sa meníme. Z domácich spíkrov predstavila svoju doterajšiu činnosť aj Miška Bednárová. Tá svoju životnú cestu nachádza v textilnom dizajne. Čím sa inšpiruje? Z čoho to vychádza? Čom to je možno iné? Odlišuje sa tým, že vlastne využívam potlače, väčšinou ručnú tlač, ktoré sú vždy inšpirované nejakou témou a začínala som slovenským štátnym znakom a tým som bola veľmi kontroverzná a tým som sa dostala do povedomia. Ale teraz sa to vlastne už rozšírilo od také kadejakej inej inšpirácie, ale vždy to nejako trošku súvisí so slovenským dianím alebo slovenskom. No a v rámci sprievodných podujatí sa svojej úlohy chopila aj organizácia Amnesty International, ktorá objasnila aktuálnu problematiku nepokojov vo svete. Ľudia na Slovensku nemajú možno prehľad, čo sa týka aj tejto situácie v Turecku. Aká je vaša úloha? Boli sme tam na mieste a sme zistili, že naozaj bol neprimeraný zásah polície. To znamená, že použila na pokojných demonštrujúcich slzný plyn a vodné delá. Niekoľko ľudí, stoviek ľudí bolo zranených, niekoľko ľudí aj bolo mŕtvych. Problémom je, že zatiaľ nebola vyvodená žiadna zodpovednosť. Práve vďaka tejto skúsenosti by ľudia v sebe mali nájsť potrebu a odvahu spojiť sa s ľuďmi, krajiny, ktorú možno nepoznajú a ľudí, ktorých konkrétne nepoznajú a môžu práve zareagovať tak, že pošlu im apel, že môžu poslať im svoju fotku tichého protestu, môžu organizovať takéto tiché protesty vo svojich mestách. My na stránkach Amnesty International môžeme takto zverejniť a vyjadriť práve podporu tureckému ľudu. Kráčať vlastnou cestou je často náročnejšie, ako sa na prvý pohľad zdá. Konečný úspech však potvrdzuje, že každá cesta je o odhodlaní. A zvyšok, ten sa dostaví.